it's so spooky. They're all together hooky, the Addams Family. Their house is a museum. When people come to see them, they really are a scream, the Addams Family. Neat. Sweet. Petite. So get a witch's shawl on, a broomstick you can crawl on. We're gonna pay a call on the Addams Family. Dajte to, čo najviac ľudí, poprosím najviac ľudí, lebo potom mi budete písať, že nechápete, alebo budete mi volať do spravy, takže chcem spraviť tento live pre všetkých ľudí, tam aspoň 1000 ľudí nech tu mám a vtedy to začnem. Takže si pustíme jednu takú krásnu pieseň, ktorú od rána ju počúvam, takže taká moja hitovka, dneska hitovka, to je taká hitovka, takže ideme si to povedať. Dajte, 1000 ľudí tu chcem mať, Avenupre, že by som sa neopakoval, 100-krát, že by ste mi nevolali, že by ste nepísali, tak 1000 ľudí poven. Avenupre. A ideme na to. Krásny večer, deláme, poprosím vás, deláme a všetko vysvetlíme postupne, jak to má ísť, jak to bolo, jak sa to začalo, s ktorými ľuďmi sme pracovali a proste všetko, že by sme to dali na správnu mieru a vás poprosím, že by ste to fakt zdelali a prišli čo najviac ľudí. Uľaven Keren Tyler. Poďme priateľa, krásny večer vám prajem, Norbert Chmielanský z Londýna, vás všetkých zdraví a praje krásny večer. Veľa šťastia, zdravíčka prajem rodine, príbuzným, familia,
priateľom a nepriateľom, závislincov a zákerňákom. Hej, taká pesieň, to je taká, čo dneska to je hitovka, mne sa to veľmi páči, takže poprosím o zdieľanie a pripojte sa, lebo toto si musíte vychutnať so mnou. A poďme. Super, tak som veľmi rád. Dobre, bo už z tej skladby. Takže poznáte túto, tento film. Takže krásny večer vám prejem, priatelia. A zdravím vás všetkých. Všetkých vás zdravím. Čo som chcel povedať, čo sa týka toho koncertu, ktorý sme spravili v Košiciach, zásluhu akože vďaka pánovi Džemalovi, takisto Viktorovi Valikovi, Roman Suchý a Jan Obert Milanský, sme spravili niečo nádherné a krásne za prakticky krátky čas, prakticky za 9 dní. Za 9 dní sme spravili a vyzbírali nejaké peňažky pre Kevinka. Viem, že sa vám to páčilo, každý mi píše, takisto aj mne. Ale čo chcem povedať, medzi nami ľuďmi sú aj takí ľudia, napríklad ako je Milan Mihok, ktorý napísal článok, taký úryvok tam napísal, že sme vyzbierali 13 800 eur. A pre teba mám takú informáciu, hej, aj špeciálne túto pieseň som pustil pre teba, kamarát môj, lebo sa veľmi podobáš na jedného, to z toho, čo tam je, čo v tom je, to tí Adamsovci, viete, toto je Adamsovci, a on sa veľmi strašne podobá na jedného, ktorý tam hraje. Neviem, jak sa volá, no, tak holohlavý je a taký čierny kabát má, tak chodí a žiarovku v ústach má. Žiarovku v ústach má a tak chodí, taký čierny kabát má, neviem, jak sa volá. Pomôžte mi, priatelia, ako sa volá ten, čo tam hraje v tom filme. Čo taký čierny kabát má holohlavý taký a žiarovku furt dáva dosť a tak chodí, tak. Jak sa on volá? To na ňo sa podoba, ako by mu z oka vypadol. Počkajte, skúsim ho nájsť, hej. Skúsim vám ho nájsť. A Kehino. No tá Milan Mihok. Toto podoba je originál. Toto si ty, kamarát môj. Vidíš, Milan Mihok. Ty a tvoja politická strana, ktorú otváraš už 6 rokov. 6 rokov otváraš politickú stranu. Ja za to tie 6 roky sa mi dve deti narodili. Ty 6 roky robíš politickú stranu. A si Róm. A robíš politickú stranu, ale nejak sa ti, nejde otvoriť tú politickú stranu. Lebo nemáš ľudí, nikto ťa nechce, nikto ťa nerespektuje. A preto robíš aj tie zákerné veci a zákerné ťahy robíš. Preto to je z tvojej stránky tá špina,
Tá zákerná vec, preto ty si ako prvý napísal, si dal taký ústrižok a tam si napísal, že my sme vyzbierali 13 800 eur. Keby si bol normálny, keby si to prečítal normálne, ten pán, čo písal, ten Dušanko, tak on tam napísal, že z Českej republiky bolo odoslané 13 800 českých korún. 13 800 českých korún. Ale ty si to vyjebane spravil, ty si veľmi, veľmi dobre vedel, čo robíš, ako si nám chcel ublížiť všetkým, tak si zrobil 13 800 a si tu dal len E. Vyjebano si to spravil. Dal si to E a to si naschval zrobil. Vyjebano. Takže 13 800 českých korún sa premenilo na 510,24 eur. Hej. Tieto peniaze boli z Českej republiky, ktoré usporiadateľ bol Vínsko z Moravy, ktorý robil romskú benefičný koncert 16. On mal tam asi, mal tam veľké výdaje, čo sa týka sály, bolo tam 20 tisíc, zaplatil salu, sekuritu tam zaplatil, zaplatil tam jedlo, takisto hudobníkov, ktorí tam hrali, zaplatil im tie benzíny. Proste Erik Hilary Lakatoš dal všetko na svoju stránku. Erik Hilary to dal všetko na svoju stránku a tak to aj zdokladoval. Hej? A že tak to bolo. A táto čiastka, čo mu zvýšilo, sa mu zvýšilo 13 800 českých korún. A tieto peňažky zmenil na eurá. Tieto peňažky boli zmenené na eurá, čiže 510,24 eurá. A tieto peňaze boli poslané priamo rodinke Kevinovej mami. Kevinkovej mame boli presne poslaté. Takže tu máme bloček a tuto je jasne napísané, že 13 800 českých korún bolo odoslané na Brigitu. Hej? A v eurách to vychádza 510 eur a 24 pi, hej? Takže tu je bloček a ústrižok. Ja veľmi ďakujem a chcem sa poďakovať Vinskovi. Je to môj veľmi dobrý kamarát a dlhé roky ho poznám prakticky viac ako už ako 3 roky. Je to skvelý podnikateľ a má za sebou firmy, ako podniká v Českej republiky, takisto sa venuje aj tým romským zábavám, lebo pravidelne to robí. A hovorím, chcem sa mu touto cestou veľmi poďakovať, že akoukoľvek čiastkou, ako aj tých 510 eur, že pomohli aj rodinke a mamičke Kevinke. Takže on to v ten deň, prakticky sobotu bola tá romská zabava a hneď na druhý deň v nedeľu tie peňažky poslal cez Western Unie priamo mamičke, takže to bolo 510, hej. Takže on tie peňažky poslal priamo rodine. Evička ako Brigita si tie peňaze vyzdvihla a má ich pri sebe. Takže, ale ty, Miloch, si spravil takú vec, si začal písať, nielen ty, ešte ďalší traja ľudia, ste začali písať a šíriť, dokonca ste šírili, že sa vyzbieralo 13 800 eur, čo nie je pravda, a potom jeden z vás tam dopísal nulu, hej? Takže už to nebolo 13 800, ale ste dopísali nulu a ste spravili z toho 138 000 eur, hej? Takže ďalší zákerný človek, hej, ktorý tiež niečo spravil, dopísal tam nulu a bolo to už 138 tisíc eur. Takže milí priatelia, vidíte aj medzi nami takými, ako my sme, ktorí robíme a snažíme sa pomáhať, sú medzi nami len traja takí ľudia, ktorí prakticky za celé dva dni znemožnili celý Facebook a chceli nás dištancovať a znemožniť pred celým národom a pred celým svetom. Ale žiaľ Bohu sa vám to nepodarilo, lebo strašne veľa ľudí nás má rado a obdivuje našu prácu a veria, a každý jeden verí tomu, že sme poctiví. Takže my na základe od vás robíme poctivo a snažíme sa robiť poctivo a robíme to kvalitne a s dobrými ľuďmi. Je veľkou česťou, mojou česťou, je strašne veľkou česťou spoznať ako Viktora Valika, klobúk dole. Nikdy som nevedel, ani som si, mali sme medzi Viktorom nejaké určité hádky, ale v skutočnosti vám poviem, človek, keď sa stretne, že keď sme sa ja s Viktorom stretli, to bolo celkom iné. Viete veľmi dobre, že Viktor je skvelý podnikateľ, otvoril cukráreň v Košiciach, v Košickej galerii, kde ma pozval na kávu a zároveň aj na ten zákusok. Má skvelú ženu, ktorá s ním pracuje a sú to skvelí ľudia, nádherní. Bolo mi čestné vidieť ho a zároveň aj pracovať. Fakt, že
odporúčam každému, Viktor, je to jedno, či to je Rom, alebo či je to Gadžo, ale tu sa ani jedná o to, ale ja si už budem vážiť aj tých ľudí, lebo vidím, že ľudia z majority majú tiež nejaké srdce a majú nejaký súci s nami Romami a chcú pracovať s nami a chcú pomáhať, takže už od dneska nebudem riešiť, či bieli, či čierni, ale budem riešiť tých ľudí, ktorí naozaj chcú pracovať a vidíte, že dosť veľa ľudí, ako Erik Hilarilaka, to už tiež v minulosti som s ním mal potržky, mali sme tam hádky, dokonca tam boli nejaké videá, ale v skutočnosti, keď som ho videl, je to úžasný človek a skvelý moderátor, ktorý klobúk dole. Takisto chcem pozdraviť Emilia Guda, je to ako prvý podnikateľ, ktorý pracuje 2 roky, ktorý pomáha a dáva zo svojich peniaze. Je pravda, že trošičku mal vypité, ale nebudeme ho súdiť ani trestať, hej, tie vaše komenty, ktoré tam nepoznáte Emilka Guda, Emilko Gudo, nie je zlý človek, ale je to prvý podnikateľ, ktorý sa zapájal a ktorý dával po celý čas 2 roky zo svojich peňazí. Je to prvý romský podnikateľ, ktorý po celý čas financuje a dáva zo svojich peňazí. Alkohol má svoje veci, ale Emilko je náš, máme ho radi. Takisto v klobok dole pred jeho ženou, to meno ľudská volá sa Lucia. Ja som ju videl na vlastné oči. Bohužiaľ, nemohol som sa tak venovať, ak som sa chcel venovať, proste som mal tam veľa lietačky okolo toho, mal som tam také trošku menšie problémy, ako poprvé bolo s tou aparatúrou, potom so skupinami, tam sú také menšie problémy, ale vám poviem, že tá žena je klobúk dole, rešpekt, je to nádherná žena a to meno Babika je originál pristane, je to nádherná, inteligentná žena, takže čo sa týka Babiky, takisto chcem povedať, bola tam herečka, ako viete, Joji Paradička, bola tam tiež, boli tam Gypsy Koro tam bol tam Amax z Pavloviec tam bol tam Chorus Maťo, hej, Kajkoš tam bol, hej, Dini Košice tam bolo, Culi tam bol, proste chlapci skvelí, ktorí boli špičkovi a ktorí sú špičkovi, ktorí patria medzi najlepších romských spevákov a klobúk dole pred nimi. Tú robotu, ktorú sme spravili, som na to veľmi a hrdý a fakt, že za 9 dní sme dokázali niečo také veľké spraviť a za krátky čas a som veľmi hrdý na všetkých. Maťo, viete, Chorus Maťo to uklincoval, proste zostal s nami do konca a ste si mohli to vidieť aj ten klip, aj tie videá, ktoré som robil, tie živé vysielanie, takže bolo to niečo nádherné. Čo chcem povedať, veľa ľudí neviete, ja s Romanom som tam bol, už od druhej sme tam boli, bo dávali sa tie stoly, dievčatá nám pomáhali, takisto chcem Katka ako barmani a títo ľudia, ktorí tam boli, takisto sekuritu chcem pochváliť, chlapcov, ktorí tam boli, klobúk dole pred vami, takisto. Dievčatá robili to stolovanie, to som nahrával, ste videli, že tie misy sa dávali sa tie malinoky proste na stole, my sme tam boli už od druhej. Čo chcem povedať, sa začala tá romský benefičný koncert sa začal o 6. večer. Sa začal o 6. večer, ale koncert, vyberanie peňazí, to neviete nikto. Vyberanie peňazí bolo len do 11:30. Do 11:30. Takže vy, keď ste videli tam veľa ľudí, tak už pri dverách tam nikto nestal. Lebo peniaze sa vyzbierali len do 11:30. Roman tam stal do 11:30. Hej? A tie za ten čas od 6:00 do 11:30, vtedy tam bolo asi 600 ľudí. Plus VIP bolo okolo 70 až 90 ľudí, ktorí prišli zdarma. Hej, to boli hudobníci, to boli chlapci, ľudia, ktorí so mnou prišli, oni prišli prakticky, prakticky VIP tam boli, hej, prakticky hudobníci a tí kapely, ktorí tam boli, tak oni prišli. Ale čo chcem povedať, chlapci, jak začali hrať, tie peniaze, ktorým dávali ľudia, ako Emilio Guida, napríklad Culi, hej, Culi dostal, ste videli v živom vysielaní, že bolo stopé a on to krásne odozdal mamičke. Takisto Kajkoš, hej, tie peniaze vzal, ktorým ľudia dávali, odozdal mamičke. Takisto Dini, hej, dostal, myslím, že 50 odozdal mamičke. Takisto Chorus Maťo, hej. Takže všetko, čo tam boli chlapci, ktorí tam odohrali, to hrali zadarmo. Naši chlapci, čo bolo v Jambe centra, to hrali zadarmo, takže oni tam boli zadarmo. Nic sme ich neplatili, proste hudba, toto všetko bolo zadarmo. Klobúk, veľmi sa im chcem poďakovať chlapcom, že klobúk dole pred nimi. Ale čo chcem povedať, vy veľa ľudí si myslíte, že bar bol náš. Bar nebol náš, alkohol nebol náš. Lebo majiteľ Jamba centra je Jamal. Ale majiteľka baru je Katka. A Katka predávala svoj alkohol. My sme tam nemali svoj alkohol. Ani Jamal nemal svoj alkohol. Ale to bola iná majiteľka. Iná majiteľka Katka, ktorá tento alkohol predávala. Takže my z toho sme nemali z tej tržby alebo z toho ani filer, ani koruna. Hej? Z
To nepatrilo nám. Jamal nám dal vyhrievanie a prakticky sálu, hej. A dievčatá tam narezali, proste my sme to kúpili ako šumku, všetko čo nám trebalo na stole, dievčatá to nám narezali, oni to spravili a pripravili a oni to dali, hej. To stolovanie dievčatá robili, hej. Čiže čašničky a barmanky oni to robili. Ale čo chcem povedať, vy hovoríte, že tam bolo 1000 ľudí. Môže byť aj viac, že tam boli 1000, ale čo je veľmi podstatné. Rómska benefičný koncert začínal o 6. a vstupné bolo len do 11:30. Čiže už o 11:30, alebo keď si išli 12 hodín, alebo 4, alebo o 12:00 už tam nikto nestal pri dverách. Proste ľudia tam chodili hore-dole. Hej. To chcel, už tam prišiel, prakticky to už bolo zadarmo. Hej. Lebo už sme boli vyčerpaní, Roman už takisto bol vyčerpaný, nevládal, už ho boleli ho nohy, takisto aj mňa. Tí, ktorí ste tam boli, ktorí ste mali tú šancu ma vidieť, ste videli, že som bol totálne vyčerpaný a takisto som mal problémy s nohami. Jedna vec, čo sa spravila, Romanko išiel s rodičmi, išiel tam, vybrala sa tá krabica, otvorili, oni ju otvorili, hej, čiže tam bola matka, bol tam otec. A Roman tam bol. Mňa ste mohli vidieť na podium. Akurát som natáčal Chorusa Maťa, hej. Takže ja som nevidel, koľko peňazí tam je a koľko čo sa otváralo, ale videla to mama a otec. Tie peňaze otvoril Roman. Takže ja Romanovi dôverujem. Roman to otvoril, hej. A oni to videli. Pýtali sme sa matky, či je všetko v poriadku. Áno, je všetko v poriadku. Mama a s otcom sa ponáhľali domov. Takže išli domov. Všetko skončilo v poriadku. Išli domov. Takže oni prebrali tie peňaze a išli smerom domov. No ale ja som nevedel čiastku presne, ja som sa až dozvedel na druhý deň. Pýtal som sa Romana, Roman mi potom vysvetlil všetko, lebo sme nevedeli, koľko to je. Potom sa dali tie peniaze všetko dokopy a zo zahraničia, koľko ľudia to posielali, takže toto všetko dokopy bolo asi 6000 libier. Je to 6000 libier. Ja mám ten transparentný účet, proste ona má ten transparentný účet, ja to mám na moju Facebooku, ten transparentný účet práve teraz je tam asi 1580, alebo koľko je na tom účte, takže ja mám to cez transparent. Takže všetko bolo v poriadku a vy ľudia píšete tam, že my sme niekoho, v živote by sme neukradli nikoho ani centom, ani Roman, ani Viktor, ani ja. Ja za tých chlapcov hručím, hej. Keď rodina to poraží, že je všetko v poriadku, tak je všetko v poriadku. Neviem, prečo vy ste začali riešiť a hrešiť a proste nadávať alebo niečo nám ubližovať kvôli nejakým trom ľuďom, ktorí niečo vyviesili. Ja som vám jasne ukázal, že 13 800 bolo poslané v Českej republike a to boli koruny. Hej, Vinsko, ktorý bol organizátorom, ktorý robil benefičný koncert 16. Čiže bolo to 13 800 českých korún. A on to zmenil na euro, tak to vychádzalo 510 euro. Takže Brigitte poslal hneď na druhý deň cez Western Union 510 euro, ona to prebrala. Takže oni potom tam dopísali nulu, proste tam dal euro, hej, ako Milan Mihok, proste zo tých 13 800 spravil vyjebanie, dal tam len Ečko, hej, dal to Ečko a spravil, on vedel veľmi dobre, čo robil, chcel nás pošpiniť, proste ľudia, takí, ktorí sú závislí, ktorí chcú špiniť, budú špiniť, nespravíme nič tým, máme aj takých ľudí medzi nami a ja to nezastavím, proste sú to také ľudia závislí a myslia si, že niečo spravia, že niečo dokážu, ale nespravia nič, len sa znemožňa, lebo my máme, každý cen je zdokladovaný, všetko môžeme zdokladovať, nie je problém a neviem, prečo to takto riešia oni, že takto nás chcú spíniť. My za 9 dní, čo ja hovorím, čo som veľmi rád a vďaka pánovi Jamalovi, Viktorovi, k dobrému týmu, takisto moderátorovi, ako je Erik Hilary Lakatos, sa chcem povedať, skvelej skupine, ako je Chorus Maťo, Dini, Kajkoš, Cúr, pracovať s takými ľuďmi, to bolo nádhera. Mali ste všetci tú šancu, vidíte živé vysielanie a prakticky každý tam bol vysmiatý, každý sa bavil a koľko sme vyzbierali, toľko sme vyzbierali a nikto nikoho neukradol, ak niekto si myslí, že nejakí traja ľudia budú špiniť. A chcem povedať, že chcem dať priestor aj mamičke, neviem, či je tu na, ale bol by som rád, keby ma požiadala o priateľstvo. Brigitka. Skúsime, či tu je Brigitka, nech nám príde do živého vysielania. Skús mi poslať Brigita žiadosť, lebo mne to nejde. Mne to nejde ti poslať žiadosť.
Neviem, čo to je. Nejde mi to vôbec poslať, Brigitte. Haló, haló, haló. Neviem ťa nájsť, Brigitte, vieš mi poslať žiadosť? No nejde to, neviem prečo, no nič, zavoláme jej na Messenger a budeme s ňou cez Messenger. Nejde, ani Valikovi včera neslo a dneska to nejde ani mne. Takže skúsime to cez Messenger spraviť. Ahoj moja. Teraz som ti poslala žiadosť. Ale nesvieti mi vôbec, vôbec mi to nesvieti moja, neviem čo mám s telefónom, 100% nejaká blokácia alebo niečo. Takže krásny večer ti praje moja. Viem, že má si veľmi stresovaná, je to strašne veľa na teba, takisto aj na nás, lebo niekto nás chce uražať, že sme kradli, alebo nejaké veci, chce nás niekto špiniť, nejakí traja páni, ktorí rozprávajú, že sme zrobili 13 800 eur, alebo dokonca 138 000 eur. Hej, takže niekto nás chce špiniť, ale v prvom rade sa chcem spýtať, ako sa má Kevinko? Už lepšie sa má. Už sa má lepšie. Som veľmi rád, moja. No môžeš nám niečo povedať, ako to prebehlo a ako to všetko bolo, lebo tí traja, to tí závislivci, ani nechcem proste ani nadávať, ani nič, rozumieš, ani hrešiť, ale traja ľudia, ktorí vypustili niečo, že my sme na benefičnom koncerte, ktorý bol, že sme vyzbierali 13 800 eur. No je toto normálne? Môžeš nám ty k tomu niečo povedať? Žiadne 13 800 tam nebolo. Bolo okolo 3000 eur. No a z toho sa ešte vyplatilo ako tam, čo organizovali Roman aj Penas. Roman. To nie je vôbec pravda. Chceš ešte niečo povedať ľuďom? Tak chcem povedať ľuďom, že aby zbytočne teba, Viktora a Romana ako nesúdili, že vy ste okradli Kevina alebo mňa, no. V žiadnom prípade to nie je vôbec pravda. My sme spravili všetko to, čo sme mohli spraviť, čo bolo v našich sílach, vieš. Hej, a vám za to veľmi ďakujem. A ľudia si nech píšu o vás, čo chcú, to nie je vôbec pravda. Ďakujem ti veľmi pekne a prajem Kevinkom veľa zdravia a šťastia, nech sa mu darí a takisto aj tebe, viem, že je to na teba strašne veľa, takisto aj na nás. Ja by som bol rád po dneškajšom live, lebo tiež mám svoje povinnosti, tiež mám svoje malé deti, moja dcera má problémy s matikou, takže budeme musieť pomáhať s tou matikou a chcem, že by sa to uzavrelo, lebo nikto nikoho neukradol, vidíte, máte tu na mamičku, je tu mamičku, takže ani cen sa nezobral nič, všetky korunky, ktoré posielate zo zahraničia, takisto z Českej republiky a takisto, čo sa vybral na benefičnom koncerte, všetky peňažky sme jej odovzdali, takže tu máte jasný dôkaz a myslím, že po dneskajšom dni, že budete už normálni a nebudete to riešiť, my sme to spravili pre Kevinka, aby Kevinko sa dostal, lebo vieme veľmi dobre, že potrebuje na tú kostnú dreň. Bolo tam asi 2,5 tisíc, alebo koľko tam trebalo ti, ale vieme, že ideš tam na jak dlho, nevieme, či to bude po roka, či 4 mesiace, či na rok, ale každá korunka nech vám slúži, nech vám padne. Viem, že každý zo zahraničia takisto chceme len jedno dosiahnuť, že by Kevinko sa uzdravil, že by bol čo najskôr zdravý, že by vyšiel z toho a že by si už konečne aj ty bola doma so svojimi deťmi, lebo vieme, že máš ďalšie malé dve dievčatka. Takže prajem ti veľa síl moja, a to je posledný live, ktorý robím. Nechcem už robiť tie lifey, nechcem sa na tú tému baviť a chcem, že by ste dali pokoj aj Kevinkovi, zároveň aj jej a zároveň aj nám. My sme spravili niečo dobre a krásne sme spravili. Mali by ste si to brať príklad od nás, lebo toto, čo my sme dokázali za 9 dní, je to veľký rešpekt. Prakticky ľudia za 20 rokov to nedokázali a hovorím vám, že chcem vám povedať, viete veľmi dobre, že ja Viktora som nemusel, Erika Hilariho som nemusel. Ale čo sme spravili pre Kevinka? Kevinko nás všetkých spájal. Kevinko nás dal všetkých dokopy. Kevinko spravil niečo to, že sme si jeden druhom odpustili. A sme to zrobili pre Kevina.
Svoju hrdosť a svoju pýchu sme dali dole. A dá sa to, dá sa to. Poďme pracovať všetci spoločne, poďme robiť dobre, poďme niečo pomáhať, keď chceme pomáhať, dokáže, dá sa to spraviť, je to jednoduché. Proste svoje ega a svoju hrdosť dajte. Neponižujte, neurážajte, lebo to ste len vy. To je vaša vizitka. A to, že my, že robíme a snažíme sa a pomáhať a robíme to dobre a s čistým srdcom, vy nás chcete urážať. Chcete nás ponižovať. Prečo? Prečo to robíte? Prečo to robíte? Jaký máte dôvod? Závisť? Mne sa zdá, že závidíte, alebo nemáte na nás, alebo čo? Ja keby som vám mal povedať, že aké veci chcem robiť, alebo čo chcem ešte spraviť a čo mám v pláne, tak by vás asi šlach trafil. Ja len chcem jednu vec povedať. Ja nekončím, ja začínam. A to je môj začiatok. Proste ja idem ďalej. Mám ľudí, ktorí chcú so mnou pracovať. Mám skvelých ľudí, ktorí mám isto, aj takisto mám sponzorov, ktorí chcú pomáhať, ktorí idú. Proste veľa ľudí sa mi ozvalo a ja furt hovorím, sledujte Facebook Milanský Norbert a budete svedkami veľa, veľa vecí, ktoré chceme dokázať. A ty Miloch, jak sa voláš, počkaj, ani meno si neznám. Čekaj, jak še ty voláš, idem si kúknúť, bracíku. Jak še ty voláš, Mihoch. No pozrite sa, tu je Mihoch, pozrite sa, tu je on, tu je on. A díkne, tá podoba, jega jeg môj leha. Môj originál som ťa našiel, originál, jega jeg môj leha. Ty, čo 6 roky politickú stranu otváraš, nemáš na nás, nemáš na mňa. Nikdy nebudeš mať. Musíš veľa polevky z čínskej. Veľa čínskej polevky, že by ty si ma dobehol. Hovorím ti, 6 roky politickú stranu, mne za 6 roky sa 2 deti narodili. A som riaditeľ komunitného centra tu v Londýne. Jež o tom. Riaditeľ komunitného centra tu v Londýne. Trúvej sa volá moja nadácia. Ty si nezrobil nič za 6 rokov. Len si špinil ľudí a špiníš doteraz a všetkých dobrých Romov. Toto si ty. A nielen ty, ešte dvaja ľudia. Nechcem mi povedať meno, nechcem mi robiť reklamy. Ja za 3 roky som postavil a robím a budem robiť a idem ďalej. A čo ja mám na jazyku, tu ja mám na jazyku. Nikto nemôže v mojom life hrešiť, len ja. Ja môžem povedať to, čo ja chcem, lebo ja hovorím pravdu. Ste zákerný človek, si zákerný. A ty sa pcháš do politiky, do Rómskej a chceš pracovať s Rómi. Však nikto za tebou nestojí, ešte ani mačka, ani pes. Za 6 roky vieš, čo ja by som otvoril, nie politickú stranu. Ale už aby som v tej politike aj bol, len na to nemám. Nemám na to bunky, nemám na to školy ani vzdelanie. Ale keby som mal, už som tam dávno. Rozumieš? Takže z mojej stránky všetko. Krásny večer vám prajem. A bachtale teáven rumále, sledujte Facebook Milanský Norbert, zdieľajte toto video, pošlite tamtým, tej trúbke tam pošlite toto a ja idem ďalej, nekončím. Nechcem povedať, čo mám v pláne, aké mám, ale sledujte ma, lebo ja nekončím, ja idem ďalej. Takže už v januári sa vidíme a budeme pokračovať a spravíme to na veľkej úrovni. Tí, ktorí budete sledovať mňa a ktorí sa chcete spájať, máte ruky otvorené a môžete so mnou pracovať. Ale robte to postivo, robte to čisto. Neskáčte z jednej strany do druhej. Nemám rád falošných ľudí, nemám rád ľudí, ktorí si niečo o sebe myslia a nedokázali nič. Robte to tak, jak ja. Získajte si Romov, získajte si ľudí. Získajte si rešpekt. A budete mať ľudí a veľa, aj bohatých ľudí, aj sponzorov, ktorí vám pomôžu finančne a budú za vami stať. Ja chcem poďakovať veľa ľuďom, ktorí sa zúčastnili aj toho benefičného koncertu, ktorí tam boli. Lebo dosť veľa ľudí ste tam boli, strašne veľa ľudí. A ja ďakujem každému jednému. Každému jednému, ktorý tam bol, sa chcem verejne poďakovať. Či to je chlap, či to je žena, to je jedno. Ale Sabore Romege. Pravili sme za krátky čas niečo krásne a na čo budeme spomínať. Ale nekončíme, ja nekončím, idem ďalej. Idem ďalej a chcem to dať na väčšiu úroveň, na vyššiu úroveň a chcem robiť s ľuďmi, ktorí vedia, čo chcú a chcem pracovať s takými ľuďmi, ktorí si stoja za slovom. A ideme ďalej. Nekončíme. Dejiny končia. Milanský Norbert len začína, takže Bachtale Romale, to je model. Saste Bachtale. Amen. A pozdravujem Košice, moje milované Košice. Čaute. Norbich Milanský. Zdieľajte.